Hľadáte pokojné miesto v Malých Karpatoch na prechádzky prírodou, relax a únik z každodenného ruchu? Nemáte chuť a čas spúšťať sa do veľkej rekonštrukcie a najradšej by ste sa rovno nasťahovali? Pozrite sa so mnou na tento kompletne zrekonštruovaný trojizbový domček v Hradišti pod Vrátnom. Dom leží na kopci nad obcov a prechádzky po lesoch a lúkach Malých Karpát máte len 5 minút od domu. Na prízemí domu je denná časť s kuchyňou, špajzou, obývačkou a kúpeľňou. Kúrenie je riešené kachľami, z ktorých je rozvod tepla do radiátorov po celom dome. Na poschodí sú dve izby a z jednej z nich je vstup na lodžiu a odtiaľ máte krásny výhľad na lesy, ktoré sú zaujímavé v každom ročnom období. V dome sú nové rozvody elektriny, vody a kúrenia, nové sú všetky okná aj dvere a presklenie lodžie. Ak vás táto ponuka zaujala, rada vás prevediem domom a jeho okolím osobne. Zavolajte mi a dohodnite si termín obhliadky.